Mystery dňa. Zážitková rolová hra, ktorej cieľom je predovšetkým na základe získaných informácií určiť vinníka zločinu, vyhnúť sa tomu, aby ste sa odsúdeným stali vy a zároveň, aby ste si uchovali vlastné tajomstvá. Každý má svoju nezastupiteľnú úlohu. Hráč sa stáva postavou, ktorú si sám vyberie. Dôležitou súčasťou hry je večera, počas ktorej musíte prípad vyriešiť. Vyriešte záhadnú vraždu hradnej pani Evy Tokuliovej zo 17. storočia na Oravskom hrade, alebo zistite, kto prekazil atentát na správcu mestskej rady a je zradcom uprostred mafiánskeho gangu v čase, kedy vznikala Oravská priehrada.